Finančné návyky bohatých ľudí. Čo robia inak? Volám sa Roman Capák a roky pomáham ľuďom zorientovať sa vo financiách a pomáham im správne nastaviť ich finančný plán. Tento podcast je určený pre každého, kto hľadá ucelené informácie k tejto téme, pretože sa to dotýka každého z nás. Bohatí ľudia majú úplne iný prístup k peniazom, investovaniu a finančnému rozhodovaniu ako väčšina populácie. Ich úspech nie je len výsledkom šťastia alebo vysokého príjmu, ale hlavne disciplíny a správnych návykov. V tejto epizóde si ukážeme, ako rozobrať kľúčové finančné návyky bohatých ľudí a ukázať, ako ich môže zaviesť do praxe úplne každý. Myslenie na dlhodobý horizont. Tajomstvo bohatstva, ktoré väčšina ľudí ignoruje. Jedným z najväčších rozdielov medzi bohatými a bežnými ľuďmi je spôsob, akým premýšľajú o peniazoch v čase. Väčšina ľudí rieši financie krátkodobo. To znamená, že sústredia sa na výplatu, mesačné výdavky, splátky, akciové výpredaje a okamžitú spotrebu. Bohatí ľudia však premýšľajú na dekády dopredu. Každé ich finančné rozhodnutie je orientované na dlhodobý rast majetku a nie na krátkodobé uspokojenie. Pozrime sa teda na to krátkodobé versus dlhodobé myslenie. Kde robia ľudia chybu? Príklad bežného človeka. Príde výplata, okamžite ju rozdelí na nájom, účty, stravu a zvyšok míňa na zábavu, oblečenie či dovolenku. Necháva si minimálnu rezervu a často žije od výplaty k výplate. Ak dostane bonus alebo vyšší plat, okamžite zvýši svoje výdavky, kúpi si drahšie auto, vezme si väčšiu hypotéku a tak ďalej. A hlavne nerozmýšľa o tom, ako môžu peniaze pracovať za neho, ale iba o tom, ako ich minúť. Príklad bohatého človeka. Pri každom príjme si najprv odloží a investuje a až potom míňa na svoj životný štýl. Premýšľa o tom, ako každý jeden finančný krok ovplyvní jeho budúcnosť za 10, 20 či 30 rokov. Nerieši výkyvy trhu alebo krátkodobé ekonomické problémy, ale sústredí sa na stabilný rast a dlhodobé trendy. Uvedomuje si silu zloženého úročenia. Chápe, že ak začne investovať teraz, jeho peniaze sa budú množiť exponenciálne. Ako príklad si vezmeme Warrena Buffetta. Začal svojím spôsobom investovať už ako 11-ročný. Drvivá väčšina jeho majetku pochádza z dlhodobých investícií a nie zo špekulácií a nikdy nepanikáril pri nejakých krátkodobých krízach. Vie, že bohatstvo sa buduje 10 ročia a nie mesiace. Sila zloženého úroku. Najsilnejšia zbraň bohatých. Zložené úročenie je dôvod, prečo tí, ktorí začnú investovať skoro, dosahujú obrovské bohatstvo aj pri relatívne nízkych vkladoch. Ide o jednoduchý princíp. Neinvestuješ len svoje peniaze, ale aj úroky a výnosy, ktoré tvoje investície generujú. Príklad. Ak začneš investovať 200 € mesačne do indexového fondu s priemerným výnosom 8% ročne, po 10 rokoch budeš mať približne 36 000 eur, po 20 rokoch približne 110 000 eur, po 30 rokoch 280 000 eur a po 40 rokoch viac než 700 000 eur. Ak by si však začal o 10 rokov neskôr, výsledná suma bude o stovky tisíc eur nižšia. Bohatí to vedia a preto neváhajú začať investovať čo najskôr. Nepremýšľajú nad tým, či je trh správne načasovaný, pretože vedia, že čas na trhu je dôležitejší ako načasovanie trhu. Praktická rada. Ak si doteraz neinvestoval, začni dnes, hoci len s malou sumou. Čím skôr začneš, tým viac získaš v budúcnosti. Trpezlivosť a disciplína. Najťažšie, ale najdôležitejšie vlastnosti. Ľudia často očakávajú rýchle výsledky. Chcú zarobiť veľa peňazí za pár mesiacov a keď sa im to nepodarí, vzdajú to. Bohatí ľudia však chápu, že bohatstvo sa buduje dlhodobo a neexistujú žiadne skratky. Za mňa sú najväčšie chyby, ktoré robia bežní ľudia následovné. Hľadajú rýchle zbohatnutie. Investujú do podvodných schém, kryptomenových projektov bez hodnoty alebo neudržateľných biznisov. Za ďalšie panikária pri poklesoch. Ak trh klesne, predávajú v strate namiesto toho, aby nakupovali viac. A taká posledná veľká chyba je, že nevedia byť trpezliví. Vzdávajú sa investovania alebo podnikania po pár mesiacoch, ak nevidia okamžitý úspech. No a na druhej strane, ako premýšľajú bohatí? Vedia, že trhy sú cyklické. Akcie, nehnuteľnosti či podnikanie prechádzajú rôznymi zostupmi a pádmi, ale z dlhodobého hľadiska rastú. Držia sa svoje stratégie. Investujú konzistentne bez ohľadu na krátkodobé výkyvy. A čo je dôležité, reinvestujú zisky. Nevyberajú ich hneď na luxusný život, ale nechávajú ďalej rásť.
Mám pre teba 5 tipov, ako si osvojiť dlhodobé finančné myslenie. Za prvé, napíš si svoj finančný cieľ na 10 rokov. Ak chceš mať 200 000 eur na investičnom účte alebo vlastniť 2 nehnuteľnosti na prenájom, nie je to čokoľvek, napíš si to a začni pracovať na tom pláne. Za druhé, vytvor si systém dlhodobého investovania. Nastav si automatické investovanie, napríklad každý mesiac 10 alebo 20% z príjmu do indexových fondov alebo nehnuteľností. Za tretie, oddel svoje krátkodobé a dlhodobé peniaze. Na bežný účet si daj len to, čo potrebuješ na život. Všetko ostatné investuj alebo ulož do dlhodobých aktív. Číslo 4. Sleduj výsledky, ale nepanikár. Ak trh klesne, pamätaj, je to príležitosť, ale nie je problém. Úspešní investori sa tešia na poklesy, pretože si môžu nakúpiť ešte lacnejšie. A číslo 5. Mysli v 10 ročiach a nie v mesiacoch. Keď robíš finančné rozhodnutie, polož si otázku. Aký vplyv to bude mať na môj život o 10 rokov? Druhá podsekcia toho, čo robia inak, je, že žijú pod svoje možnosti. A to je skutočné tajomstvo finančnej stability bohatých ľudí. Jedným z najväčších rozdielov medzi bohatými a bežnými ľuďmi nie je len to, koľko zarábajú, ale hlavne to, ako nakladajú so svojimi peniazmi. Väčšina ľudí si myslí, že bohatí môžu míňať neobmedzene, pretože majú obrovské príjmy. Pravda je však presne opačná. Väčšina úspešných a bohatých ľudí žije pod svoje možnosti a práve vďaka tomu si dokážu dlhodobo udržať svoje bohatstvo. Tento koncept je v ostrom kontraste s tým, čo vidíme na sociálnych sieťach, kde sa bohatstvo často spája s luxusnými autami, drahými dovolenkami a veľkými domami. No realita je iná. Skutočne bohatí ľudia vedia, že žiť pod svoje možnosti je kľúčom k finančnej slobode. A znovu sa to spája s tým, čo som už vravel. Ak človek dostane vyšší plat, okamžite si zvýši svoju životnú úroveň. Kúpi si drahšie auto, aj keď to staré stále funguje, vezme si väčšiu hypotéku na dom, než reálne potrebuje, kupuje značkové oblečenie, pretože chce ukázať, že na to má, častejšie chodí do reštaurácií, na drahé dovolenky alebo si kupuje najnovšie technológie. A výsledok? Čím viac zarába, tým viac míňa a preto nikdy nezhromaždí skutočné bohatstvo. Toto je známe ako lifestyle inflation. Keď ľudia so stúpajúcimi príjmami automaticky zvyšujú aj svoje výdavky. No a poďme sa pozrieť na príklady reálnych bohatých ľudí, ktorí žijú pod svoje možnosti. Koho iného by som mohol spomenúť ako Warrena Buffetta, miliardár, ktorý stále býva v dome za $31 500. Ak by si náhodou niekto nevedeli, o koho sa jedná, je to jeden z najbohatších ľudí na svete, ktorý vlastní majetok v hodnote viac ako $100 miliárd. A napriek tomu si žije veľmi skromne. Stále býva v dome, ktorý kúpil v roku 1958 za spomínaných $31 500 a je to v Omahe. Čo je dôležité, že nepotrebuje luxusné autá, lietadlá alebo nejaké jachty a čo je ešte také zaujímavé, tak každé ráno si kupuje lacné raňajky v McDonald's a ak sa necíti dobre, zvolí najlacnejší variant za $2.61. Buffett často hovorí, že skromný životný štýl mu umožňuje investovať viac a sústrediť sa na to, čo je dôležité. Dlhodobé budovanie bohatstva. Mám pre vás ešte druhý príklad, možno trochu menej známy, Ingvar Kamprad, zakladateľ IKEA, ktorý mal miliardový impérium, ale lietal v ekonomickej triede namiesto súkromného lietadla, jazdil v starom Volve vyše 20 rokov a kupoval si oblečenie v second handoch a používal zľavy v obchodoch. Jeho filozofia bola jednoduchá a tá bola, ak môžem ušetriť, prečo by som mal míňať viac. Myslím si, že týmto sa riadí aj teraz celá IKEA. A prečo teda bohatí žijú pod svoje možnosti? Za prvé, majú finančnú disciplínu. Vedia, že míňanie na zbytočnosti ich nikam neposunie. Za druhé, chápu hodnotu peňazí. Každý ušetrený dolár je možné investovať a ďalej zhodnotiť. Za tretie, nežijú kvôli dojmu na ostatných. Nepotrebujú sa ukazovať nejakým luxusom. Za štvrté, nechcú byť otroci vysokých nákladov. Čím vyššie fixné výdavky, tým viac sú závislí na stálych príjmoch. Za piaté, sústredia sa na dlhodobé bohatstvo. Míňanie ich nezaujíma a viac ich baví investovanie a budovanie aktív. Takže ako komfortne môže začať žiť pod svoje možnosti? Znovu som si pre teba pripravil 5 tipov. Za prvé, zaved si pravidlo míňaj menej ako zarábaš.
Stanov si jasné percento príjmu, ktoré si vždy odložíš, napríklad 30 alebo 50%. Toto je úplne na tebe. A nikdy si nezvyšuj výdavky len preto, že si začal viac zarábať. Bod číslo 2. Odlož si čas príjmu skôr, ako začneš míňať. Ak dostaneš výplatu alebo bonus, najprv časť odlož a investuj, až potom plánuj výdavky. Ideálne je nastaviť si trvalé príkazy na investície, aby to bolo automatické. Bod číslo 3. Neplat za značky, ale za hodnotu. Nenakupuj drahé značkové veci len kvôli statusu, veľakrát platíš predsa len za logo. A hľadaj kvalitu za rozumnú cenu. Číslo 4. Buď skeptický pri veľkých výdavkoch. Nepodľahni impulzívnym nákupom a pred kúpou drahých vecí si polož otázku: bude mi toto naozaj zlepšovať život aj o 5 rokov? A veľmi dôležitý bod číslo 5 je mysli na budúcnosť a nechci urobiť dojem na ostatných. Nepotrebuješ sa predvádzať luxusom, ono bohatstvo sa buduje potichu. A dôležité je to, koľko peňazí investuješ a nie koľko ich míňaš. Ďalšou väčšou podsekciou toho, čo robia bohatí ľudia správne, je to, že skutočne bohatí ľudia vnímajú peniaze úplne inak. A to je, že nevidia ich ako konečný cieľ, ale ako nástroj, ktorý im pomáha dosiahnuť ešte väčší rast, nezávislosť a slobodu. V spojitosti s týmto som mal pre teba pripravených niekoľko tipov, ale myslím si, že nám bude stačiť jeden kľúčový a tým je: nekupuj veci, ale kupuj aktíva. Pred kúpou sa spýtaj samého seba: bude mi to generovať peniaze alebo len odčerpávať? Auto, oblečenie, drahé dovolenky sú výdavky. Investície, podnikanie a vzdelanie sú aktíva. A tým teraz nechcem povedať, že si nemáš kupovať žiadne auto, ani oblečenie, ani nemáš chodiť na dovolenky. Chcem, aby si sa nad tým zamyslel tak, že koľko percent zo svojho príjmu míňaš na tieto veci a koľko percent z tvojho príjmu reálne odchádza na aktíva, ktorým môžeš dlhodobo budovať nejaký majetok. Ďalším obrovským rozdielom medzi finančne úspešnými ľuďmi a bežnou populáciou je to, odkiaľ pochádzajú ich peniaze. Väčšina ľudí sa spolieha na jeden jediný zdroj príjmu, výplatu zo zamestnania. Bohatí ľudia však chápu, že závislosť od jediného zdroja príjmu je obrovské riziko a že finančná sloboda sa dosahuje diverzifikáciou príjmov. Štatistiky ukazujú, že priemerný milionár má 7 rôznych zdrojov príjmov. To im umožňuje zarábať nepretržite, aj keď sa jeden zdroj zastaví, vyhnúť sa stresu z možnej straty zamestnania a budovať pasívne príjmy, ktoré pracujú aj bez ich aktívnej účasti. A keď sme pri tejto téme, aké typy príjmov vlastne existujú? Existujú hlavne dva typy príjmov. Za prvé je aktívny príjem. Vymeniaš čas za peniaze. To znamená, že je to napríklad práca na plný úväzok, podnikanie, ak si vyžaduje tvoju neustálu prácu, alebo konzultácie, alebo nejaký freelancing. A problém vlastne nastáva vtedy, keď nepracuješ, lebo vtedy nezarábaš. Tento príjem má limit, pretože každý človek má len obmedzený počet hodín denne. Pasívny príjem to je to, keď peniaze pracujú za teba. To môžu byť napríklad dividendy z akcií, prenájom nehnuteľností, online podnikanie, napríklad nejaké e-knihy, kurzy, blogy, investovanie do podnikania, kde sám nemusíš pracovať. A výhoda je vlastne tá, že ten pasívny príjem ti prichádza aj keď spíš, takže má neobmedzený potenciál rastu. Bohatí ľudia kombinujú viacero zdrojov príjmu, aby si vlastne takto vytvorili ten finančný ekosystém, ktorý neustále generuje peniaze. A znovu som si pre teba pripravil 5 tipov, ako si môžeš začať budovať viacero zdrojov príjmov. Za prvé, hovorím to znovu, opakujem to, začni investovať čo najskôr. Investície ti neskôr môžu začať generovať dividendy a budeš mať z toho pasívny príjem. Bod číslo 2. Vytvor si online príjem. Začni blog, YouTube kanál alebo vytvor online kurz. Tieto aktivity môžu generovať príjem dlhé roky a to bez ďalšej práce. Ďalšia možnosť je affiliate marketing, teda odporúčanie produktov cez provízie a je to skvelý spôsob, ako začať. Bod číslo 3. Začni premýšľať o investovaní do nehnuteľností. Prenajímanie bytov alebo domov je jeden z najlepších zdrojov pasívneho príjmu. A ak nemáš kapitál na kúpu nehnuteľností, zváž realitné investičné fondy, ktoré som spomínal aj v predošlých dieloch. Za štvrté, zváž vedľajší biznis alebo freelancing. Môžeš začať poskytovať konzultácie, mentoring alebo freelancing v oblasti, kde máš skúsenosti. Neskôr môže zautomatizovať procesy a premeniť to na pasívny zdroj príjmu.
A tip číslo 5. Rozvíjaj svoje zručnosti a sieť kontaktov. Čím viac vieš, tým viac možností na zarábanie ti to tvorí a spoznávaj úspešných ľudí, ktorí už majú viacero zdrojov príjmu a uč sa od nich. Ďalšou obrovskou podsekciou toho, aký je rozdiel medzi úspešnými a neúspešnými ľuďmi, je prístup k vzdelávaniu a schopnosť prispôsobiť sa zmenám. Mnohí si myslia, že po škole už netreba ďalej študovať, no bohatí a úspešní ľudia sa nikdy neprestanú učiť. Chápu, že svet financií, investovania a podnikania sa neustále mení a že tí, ktorí sa neprispôsobia, rýchlo zaostanú. Ľudia si často myslia, že bohatí ľudia sú úspešní, pretože mali šťastie alebo začali s veľkým kapitálom. Pravda je však taká, že väčšina milionárov a úspešných podnikateľov sa k svojmu bohatstvu dostala vďaka neustálemu učeniu a schopnosti adaptovať sa na nové podmienky. Napríklad taký Jeff Bezos. Neustále študuje trhové trendy a inovácie. Elon Musk sa naučil raketové inžinierstvo čítaním kníh, hoci nebol vedec. Warren Buffett denne strávi približne okolo 80% svojho času čítaním finančných správ a kníh. Warren Buffett odporúča tiež knihy ako Najbohatší muž v Babylone alebo Bohatý otec, chudobný otec, ktoré učia základy finančnej gramotnosti. Ako teda finančne neúspešní ľudia premýšľajú? Myslia si, že všetko už vedia a prestanú sa vzdelávať. Boja sa zmien a nových technológií, majú pevné názory a nechcú sa adaptovať na nové podmienky. No a bohatí a úspešní ľudia neustále hľadajú nové vedomosti a spôsoby ako rásť, vnímajú zmeny ako príležitosť, nie ako hrozbu a prispôsobujú sa rýchlo meniacemu sa svetu a využívajú nové trendy. Uvedieme príklad. Keď prišla digitálna éra, Netflix sa prispôsobil a zmenil svoj biznis model na streamovanie. Naopak Blockbuster, teda videopožičovne, ignoroval zmenu a skrachoval. Ak z toho má plynúť nejaké ponaučenie, tak tým je, že ak sa neprispôsobíš, tak zmizneš zo scény. A poďme na mojich 5 tipov, ako sa neustále vzdelávať ako bohatý. Za prvé, čítaj knihy a články každý deň. Čítanie rozširuje obzory a zlepšuje myslenie. Skús knihy o financiách, psychológii a podnikaní. Mám pre teba aj pár odporúčaní na tie knihy. A určite môže byť Bohatý otec, chudobný otec, Najbohatší muž v Babylone alebo Inteligentný investor. Bod číslo 2. Počúvaj podcasty a audioknihy. Podcasty sú skvelý spôsob, ako sa učiť aj počas iných aktivít, napríklad počas šoferovania alebo cvičenia. A sleduj úspešných ľudí a počúvaj ich rady. A v neposlednej rade, ak si sa už dostal sem a ešte stále si neklikol na odber, tak si to tam zaznač, aby sme sa videli aj pri ďalšej epizóde. Bod číslo 3. Obklop sa inteligentnými ľuďmi. Si priemerom 5 ľudí, s ktorými tráviš najviac času a preto hľadaj mentorov a ľudí, ktorí ťa budú posúvať ďalej. Taká malá rada, ak si v skupine, kde sa nikto nerozvíja, pravdepodobne ani ty neporastieš. Bod číslo 4. Uč sa nové zručnosti. A neuč sa len pasívne, aplikuj nové vedomosti do praxe. Napríklad, ak sa učíš programovať alebo obchodovať s akciami, môžeš si vytvoriť nový zdroj príjmu. A čím viac vieš, tým viac možností na zarábanie sa ti otvára. Bod číslo 5. Sleduj trendy a adaptuj sa. Svet sa neustále mení. Sú tu nové technológie, nové biznisy a nové príležitosti. Ak ste pripravení na zmenu, môžeš ju využiť vo svoj prospech. Príklad. Tí, ktorí sa včas naučili napríklad o kryptomenách, o umelej inteligencii alebo e-commerce, teraz na tom určite profitujú. A na záver by som ti chcel poradiť, aby si aktívne vyhľadával mentora, ktorý ti pomôže rásť, alebo si nájdi nejakú komunitu, kde sa môžeš rozprávať o financiách, investovaní alebo po prípade o podnikaní ako takom. Dúfam, že sa ti táto epizóda páčila a verím, že ak zaplikuješ už len pár tipov, ktoré som ti dal, tak sa začneš časom radiť finančne úspešným ľuďom, aj keď sa jedná o dlhodobú cestu. Ak si myslíš, že táto epizóda pomôže niekomu v tvojom okolí, budem rád, ak mu to pošleš, nech si na to vytvorí názor sám. Ďakujem ti, že si ma počúval až sem, prajem ti budúcnosť bez starostí a počujeme sa pri ďalšej epizóde.